iTech Open. Moderná funkcia na vchodových dverách. Moderná elektronická denná funkcia iTech Open odomkne krídlo dverí po dvojitom zaklopaní na vonkajšiu stranu dverí a potom sa dvere následne otvoria. Ak chcete používať modernú dennú funkciu, stačí s tlačením tlačidla aktivovať modul zabudovaný v ráme dverí. Dvakrát zaklopaním na vonkajšiu stranu dverí sa krídlo dverí automaticky odomkne. Klopanie generuje vibrácie a tie aktivujú odomykací modul. Technológia iTech Open zabraňuje neúmyselnému otvoreniu v dôsledku nárazového vetra alebo prievanu. Napriek tomu iTech Open uľahčuje deťom alebo slabším osobám vstup do dverí bez veľkej námahy.